Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti Pokročilý programátor. Čaká nás v poslednej kapitole menom funkcie vyššej úrovni, funkcie vyššej úrovne, posledný level. A presunieme sa tak v ďalšom dieli už do časti expert. Našou úlohou je tu skombinovať funkcie vyššej úrovne tak, že keď najskôr zavoláme tú funkciu s argumentom, ktorým je funkcia, a potom s argumentom, ktorým je číslo, dostaneme pri trojke 15. Táto funkcia nám vždycky vráti to isté číslo, akým tú funkciu zavoláme. Keď dáme 5, to bude 5, keď dáme 100, to bude 100. Ako dostaneme z trojky, teda 15. V tejto sérii sa často používalo násobenie, tak skúsime aj teraz násobiť. 3x5 je 15, takže hneď tú funkciu zavoláme s argumentom 15. 15 nám vráti 15. Tu máme 7. 7x5 je 35, keď to zavoláme 35, 2x35 je 70. Tu máme 2, 2x5 je 10, zavoláme to s 10, 10 nám vráti 10 plus 3 je 13, takže vychádza to, takže máme tu volanie funkcie, najskôr to zavoláme s nejakou funkciou, nazveme ju fn. O funkcii vyššieho radu, o funkcii vyššej úrovne hovoríme vtedy, keď je argument tej funkcie funkcia, alebo keď tá funkcia vracia funkciu. Tu máme argument funkcie funkciu. A teraz táto funkcia jednak má argument funkciu a jednak vracia funkciu. Vrátime funkciu, ktorú potom zavoláme s tým argumentom päťkrát väčším. Takže vladíme funkciu a potom, keď tú funkciu budeme volať, tak ju zavoláme s tým číslom. Takže musím to ešte takto. Vrátime funkciu, aby sme ju mohli zavolať. Tu bude číslo. Takže po prvom volaní s tou funkciou vrátime toto. A keď potom už zavoláme túto funkciu, tak tá funkcia v svojom tele nám zavolá funkciu, ktorú sme poskytli v tom prvom kroku, a zavoláme to s číslom krát 5. Tu má byť bodkočiarka a bodkočiarka má byť aj tu. Vyskúšame, či to funguje. Áno. Lúčim sa teda s časťou Pokročilý programátor, čaká nás časť expert.